Čauko všetci, vítam vás tu pri mojom absolútne prvom kecacom videjku, kde dneska sa budeme rozprávať o jednej téme, o ktorej som proste už veľmi dlhšie teraz chcel hovoriť. Je to téma, ktorá sa tu proste objavovala už trošku dlhšie a ja som si proste povedal, že už proste treba sa o tom porozprávať. Pre tých, čo nevedia, čo je táto téma, tak ja vám to presne teraz poviem. Je to téma o tom, že na moju osobu touto dobou prišlo veľmi veľa fanboy allegations. Fanboy obvinení, ak neviete, čo to znamená. Znamená to, že proste ľudia si myslia, že som fanboy. Hej. A ja sa k tomuto teraz idem momentálne vyjadriť k tejto téme, pretože už proste dlho som to chcel ako oznámiť ako veľkú vec. Takže dneska sa na to proste ideme vrhnúť. Už dlhšiu dobu jednoducho už sa tu objavila táto téma, ešte aj na začiatku našich Discordových časov, na našom Discord serveri už sa tam proste objavili nejaké tieto veci. A ja som si akože o tom nič nemyslel, však akože bolo to úplne normálne, nič som si z toho nerobil, chápeš, proste bolo to tak úplne normálne. Ale touto dobou sa to teraz trošku viacej akože zaktívnilo toto. Mali sme na našom Instagrame napríklad Q&A, v ktorom sa príliš veľmi veľakrát objavila táto otázka práve nad fanboyov. A ja som akože stále si z toho nič nerobil, však som si vedel, že akože ja nie som čo sa nie. Ale teraz aj ako som volal s nejakými ľuďmi, ani mi povedali, že akože, že tak sa tak správam, tak som si povedal, že a možno som? Že čo s tým akože teraz mám robiť, lebo ja fakt neviem. Ale už som sa rozhodol, proste je to tak, takže veľké oznámenie je tu na... Chcel som vám to proste už povedať teraz dlhšiu dobu a konečne som sa k tomu dostal a dneska vám to už proste poviem. Takže to veľké oznámenie je, že ja som vás fucking nachytal 1. apríl do riti a už vám prestaňte volať, že som fanboy!